Dobrý deň, volám sa Ján Čichula, už 15 rokov som kresťanom a veľmi aktívne sa zaujímam tie dlhé roky aj napríklad o otázku evolučnej teórie, o otázku stvorenia a v tej spojitosti, či naozaj zodpovedá evolúcia vedeckým faktom, či je vedecky hodnoverná, alebo je otázna. Rok 2012, porovnajme súčasný ošial s faktami. Kto by ešte v tejto chvíli nepočul v našej spoločnosti o roku 2012? Akurát nám aj beží film s práve takým rovnakým názvom rok 2012 a dokonca ošial je tak veľký, že ešte aj americká prestížna agentúra vedecká NASA sa už vyjadrila, ako ona, čo sa týka vedeckých poznatkov, pristupuje ku tomu roku. Tvrdí sa v krátkosti, že 21. decembra 2012 prídu obrovské katastrofy, ktoré povedú ku vymretiu snáď až takmer celého ľudstva a zažijeme kataklizmu, katastrofické udalosti, aké sme nikdy doteraz ešte na Zemi nepoznali. Ale na čom to celé je založené? Koľko máme faktov pre takéto obrovské tvrdenia? Ja som si pozrel a skúmal a študoval viacero zdrojov a všetko, čo som našiel, je, že máme poznatok, že májovia, dávna majská a americká civilizácia mala dva systémy kalendárov, pričom jeden systém má koniec, posledný dátum 21. decembra 2012. Ich vlastné zdroje Majov nič nehovoria o tom, čo sa presne v ten deň má udiať. Nehovoria priamo o svetovej katastrofe, nehovoria priamo o konci sveta a jediná najčastejšia téza mnohých bádateľov je, že jednoducho Majovia uvažovali, že vtedy končí jeden kalendárový systém a prešli by na iný kalendárový systém. No a priatelia, z tohto minima faktov, z tohto skutočne minima reálnych tvrdení, pozorovaní je odvodený obrovský ošial, celá téza, celé tvrdenie o tom, že v roku 2012, 21. decembra, príde koniec sveta. Toto by nás malo na niečo upozorniť. Že zdá sa, že my ľudia sme veľmi náchylní, keď príde na otázku konca sveta, ako keby to v nás zobudilo obrovský hlad, obrovskú pozornosť, obrovské pýtanie sa, o tom chcem niečo počuť, ale žiaľ nám potom stačí niečo, čo je postavené na vrátkých nohách, čo nie sú žiadne fakty, čo nie je opreté o žiadnu skutočnosť. Ja osobne som ako kresťan presvedčený, že je v nás to povedomie od Boha, že raz toto všetko skončí. Že máme dvojaké povedomie, že to všetko začalo a že to raz všetko skončí. A že nad tým všetkým je stvoriteľ, niekto, kto za tým všetkým je a nás volá cestou, aby sme ho hľadali, aby sme sa po ňom pýtali. Ja som sa stal kresťanom pred 15 rokmi a našiel som odpovede na tie veľké životné otázky, ako to začalo, ako to skončí v Božom slove. A hoci Božie slovo veľa nemálo hovorí o tom, že raz tu bude posledný deň, raz tu bude koniec tejto éry, raz sa Boží syn Pán Ježiš vráti, tak zároveň ľudí aj varuje pred tým, aby sme nastavili presný dátum. Sám Pán Ježiš povedal, že ten deň nikto nepozná, že ten deň my ľudia nemôžeme presne nastaviť a tvrdiť, že kedy to príde. Hoci môžeme pozorovať postupnosť histórie a vnímať to, ako v nej Boh koná a ako postupne speje ku koncu. Toto môžeme urobiť. A tak, priatelia, moje pozvanie, moja výzva je ten ošial, ktorý teraz beží okolo roku 2012. Uvedomme si, že nestojí na žiadnych faktoch. Že Hollywood sám, ako to často urobí, sa chytil aj tejto témy, pretože to dá dobrý námet pre jeden veľký film, pre jeden veľký kasový trhák, ako sa často povie. Ale nemáme žiadne fakty pre rok 2012. Spomenul som aj NASA, americkú vedeckú agentúru. Ich vyjadrenie je, nie sú známe žiadne vedecké fakty, ktoré by nejako súviseli s 21. decembrom 2012. To by boli napríklad fakty, že nejaká kométa, meteorit, nejaké vesmírne teleso, niečo, čo by sa dalo vedecky predpovedať, vedecky očakávať. Toľko vyjadrenie NASA. A táto kniha, Biblia, Božie slovo, ktoré kresťania po celom svete prijímajú, praví a nás volá k tomu, pripravme sa na ten raz koniec, keď skutočne príde, poznaním Boha, kto Boh je, aká je jeho pravda, aký je jeho charakter a prečo poslal svojho syna. A to je moje pozvanie ku vám všetkým.